Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť kurín, ale pozor, lebo nie je to obyčajný kurín. Okrem toho, že som ho celý spravil z materiálu, ktorý mi zostal pri stavbe domu, tak na strechu namiesto klasickej krytiny som dal 3 solárne panely. Čo plánujem týmito panelmi napájať, sa dozviete v priebehu videa. Toto je ľudová dielňa. Na začiatok vám ukážem nejaké zábery zo stavby tohto kurína. Najskôr som urobil konštrukciu z drevených hranolov, ktoré majú rozmer 10x10. No a tieto hranoly mi ostali zo šalovania deky, z debnenia. Dám sem aj fotku, kde boli teda použité. Na ne sa hlobili potom šalovacie dosky, no a na to sa potom lial betón na deku. Rohy týchto hranolov som pospájal klasickými uholníkmi, ktoré som musel kúpiť. Takže úplne zadarmo to zase nebolo. Potom na celú zadnú stranu som našroboval dosky, sú to tiež šalovacie dosky, ktoré mi ostali. Už sa ich teda aj strašne veľa vyhodilo, hlavne teda spálilo počas výstavby, keď som mal v rozostávanej stavbe krb. No ale tieto boli zlobené dokopy ako také dielce, ktoré sa používali napríklad pri šalovaní vencov. Všetky tieto dielce som musel teda najskôr porozoberať a potom narezať na požadovaný rozmer. Ináč kurín má celkovú dĺžku 2,5 metra a hĺbku má 140 cm, 1,4 metra. A výška na tie zadné stĺpy, tak tam je to okolo 2 metrov a potom ide strecha do spádu smerom dopredu. Predné stĺpy sú o 20 cm kratšie. Teraz sa dostávame ku streche, ktorá je trochu netypická a zase zaujímavá. A to preto, že sú na nej 3 solárne panely Canadian Solar, ktoré sú staršie. Každý panel je uchytený na 4 skrutky M8 a je to uchytené do dosky, ktorá je súčasťou tej strechy priamo pod panelmi. A drží to naozaj, myslím si, že viac než dostatočne. Už tu aj prežilo nejaké tie burky, aj fúkanie a všetko drží. Nie je s tým žiadny problém. A panely nie sú úplne nalepené na sebe, pretože trochu aj pracujú, sa rozťahujú, keď sú zohriaté, ale je medzi nimi približne taká milimetrová medzera, ktorá je vyplnená silikónom. Ten silikón som nedával iba zhora, ale aplikoval som ho priamo pri montáži tej strechy, čiže na celej tej ploche je nanesený silikón, ktorý udržuje to, aby voda sa nedostala cez tužkáru donútra, aby do toho kurína nezatekalo. Veľa ľudí sa ma pýtalo, že na čo budú na tom kuríne tie solárne panely, že na čo bude sliepkam elektrika. No samozrejme tým sliepkam by to bolo na nič, ale na konci videa objasním presne na čo to chcem použiť. Aký budem mať teda ten plán s tou vyrobenou elektrinou. Ale najskôr vám ešte ukážem celkový stav tohto kurína, ako to teda vyzerá teraz, keď už tam bývajú sliepky. Takže sliepky tu máme už skoro mesiac, očividne sa im tu páči. Máme 5 sliepok, každý deň znášajú 4 až 5 vajíčok, čo je úplne super. No a takto to teda vyzerá. Z prednej časti je takéto pletivo, štvorcové, také jemnejšie, čo je trochu aj nevýhoda, lebo donútra nie je až tak dobre vidieť. Pôvodne som chcel kúpiť také klasické, to plotové, akurát, že sa dalo iba na celé balíky a to by mi zbytočne veľa ostalo, pretože tu nepotrebujem až toľko metrov, no tak som kúpil nakoniec takéto s tými menšími okami. Štandardne sa používa napríklad pri chovaní vtákov. Pletivo je uchytené malými klinčekami, ktoré som zahýbal kladivom. Potom z tejto prednej strany tu máme takéto dvere, úplne jednoduché, sú zošrobované takisto z dosiek. No a z rohu do rohu diagonálne ide ešte taká jedna výstuha, aby boli naozaj stabilné a aby si držali ten tvar, čo majú. Sú na klasických takých menších pántoch, takže naozaj nič extra špeciálne. Pletivo je iba z tejto prednej strany. Najskôr som rozmýšľal, že či ho nedať aj na aspoň jednu bočnú, ale nakoniec som sa rozhodol, že tie bočné strany spravím plné z dosák, a to hlavne kvôli tomu, aby tam neprefúkovalo, hlavne teda v zime a v zimných mesiacoch, aby sliepkam nebola zima. Jednoducho, aby tam nemali prievan. No ale aj napriek tomu, na týchto bočných stranách som nešiel s doskami až úplne hore pod panely, ale nechal som tam priestor, a to práve kvôli tomu, aby mohol vzduch prúdiť popod tie panely, aby sa to zase v lete neprehrievalo. A tento priestor, ktorý som vynechal, som potom vyplnil pletivom. Čiže takto sa ten priestor bude v lete pekne vetrať, pretože predsa len tie panely sú tmavej farby a v lete, keď svieti na ne slnko, tak sú naozaj aj zohriaté. Takže vonku ešte chvíľu ostaneme. Z tejto bočnej pravej strany je takéto hniezdo spravené, a to slúži na znašanie vajíčok.
Zaujímavé je, že sliepky sa automaticky same od seba naučili chodiť hneď v podstate od prvého dňa znášať do tohto hniezda a znášajú iba tam, nikde inde. Výhoda takéhoto hniezda je, že sa dajú vyberať tie vajíčka priamo z vonkajšej strany a nemusí sa teda liesť ku tým sliepkam dovnútra. Na hniezde je ešte taká PVC fólia Fatrafol, aby bolo hniezdo suché, aby tam zbytočne nepršalo. No a je tu aj prepaška drevená, čiže to hniezdo je rozdelené na dve samostatné také boxy, že môžu znášať aj dve sliepky naraz. No ešte posledná vec, čo tu vonku je takéto svetielko na solárny pohon, čiže je to zase taká mini elektrárnička na večerné osvietenie, keď sa chodia sliepky zatvárať. A teraz sa dostaneme dnu, sliepky som musel vyhnať na pašu, aby zbytočne mi tu nezavadzali a aby som to mohol vnútri pekne v kľude natočiť. No a tu by som chcel poukázať hlavne na tieto horné medzery, ktoré mi vznikli medzi doskami a panelmi. Je dôležité všetky takéto medzery uzavrieť poriadne. Ja som na to použil to isté pletivo, ktoré je aj na prednej strane. No a to hlavne z toho dôvodu, aby sa dovnútra do kurína nedostala napríklad kuna. Takže môžete si teraz aj zblízka pozrieť tú konštrukciu, ako to je zmontované, ak by niekto potreboval na inšpiráciu. Posledná vec, čo sa v tomto kuríne nachádza, je samotný chliev, čiže domček pre sliepky, kde sliepky chodia na noc, kde spávajú. Zase som využil materiál, čo mi ostal, takže na podlahe, na streche, aj na jednej bočnej časti je preglejka, na ktorej mi doviezli solárne panely, ktoré som dával potom na strechu domu, čiže nie tu na strechu, ale na dom, ktoré používam na ohrev vody. Takže je to maximálne využitý materiál. Naučiť sliepky chodiť do tohto domčeka na noc bol celkom boj. Skoro celý prvý týždeň som ich tam musel vykladať ručne, ale potom si nejako tak zvykli. Až na jednu a tá zvykla vyletieť hore na ten domček a spávala tam. Čiže vždycky večer som musel zobrať a vkladať do domčeka. Až ma to prestalo baviť, tak som hore naukladal také plastové kyble, aby sa tam hore nedostala, no a odtedy už pekne chodia same donútra. A skúsim ich dať časom aj preč, že či už sa naučila chodiť dovnútra, alebo či zase bude vylietať hore, uvidíme. Ešte tu mám aj takú jednu vychytávku, aby som večer, keď idem zatvárať, nemusel chodiť donútra, do kurína. A to sú také padacie dvierka, naozaj veľmi jednoduché na špagátiku. A keď ten špagát zvonka odistím, tak tie dvierka sa automaticky same zatvoria, respektíve vlastnou váhou sa zasunú do drážok. Takže večer iba skontrolujem, či sú všetky dnu a nemusím nikde ísť. A ráno takisto iba potiahnem špagátik, zaistím a takto dvierka ostanú otvorené. Je to veľmi pohodlné a určite to odporúčam aj ostatným. No a teraz ideme na tie samotné panely a čo s vyrobenou elektrinou. Ináč, ak máte nejaké otázky alebo dotazy k tomuto kurínu, tak budem rád, keď mi napíšete dolu do komentára. Aj či sa vám ten kurín páči, prípadne čo by ste urobili ináč. A takže tie panely, sliepkam je samozrejme tá elektrina na nič, oni ho nepotrebujú. A kurín teda slúži iba ako taká solárna konštrukcia. Respektíve som využil ten priestor tej strechy, ktorý není až tak moc veľký, ale aspoň niečo. A to znamená, že káble z tejto strechy, z tých troch panelov, plánujem to dať v blízkej budúcnosti po plote až do domu. Zatiaľ tieto panely ešte nemám napojené, ale môžem vám ukázať takú malú ochutnávku. Okrem teda týchto troch panelov na kuríne, čo by bolo dosť málo, mať iba 3 na nejaký projekt normálny, tak ešte mám tuto pod domom ďalšie 3 na takej tiež provizornej konštrukcii, ktoré budú teda napojené k nim, budú pracovať spolu paralelne a spolu teda pôjdu do domu. Kde už teraz mám také testovacie zapojenie, pretože tie 3 panely pod domom už mám napojené skoro mesiac. Už to tak testujem, sa s tým hrám, že ako to funguje, ako to vylepšiť a optimalizovať. No a o čo sa teda jedná? Je to taká malá off-grid fotovoltika, mohlo by sa dať povedať až taká, že záložná, taký záložný zdroj. Je to na komponentoch Victron a na napäťovej hladine 12 V. Samozrejme, nie je to vhodné na napájanie celého domu, na toto nedáva zmysel, tam by boli moc vysoké prúdy, ale k tomu sa dostaneme. Zatiaľ tu je teda táto jedna batéria 12 V, ktorá má kapacitu až 4 kWh, čo zase nie je úplne málo. No a kto z vás videl moje predchádzajúce video, ako mi prišla táto batéria prasknutá, tak mi to akože uznali, tú reklamáciu, tak mala by mi prísť ešte jedna. Ale jej nič nie je, prasknutý vlastne iba ten kryt a vnútro, ja som ho aj rozoberal, tak je v podstate neporušené. Takže budem mať dve 12 V batérie o celkovej kapacite až 8 kWh.
Síce na dom to nemôže byť ako riešenie, ako hlavný zdroj, ale takáto menšia fotovoltika môže byť ideálna napríklad na chatky alebo nejaké menšie chaty, také objekty, kde nie sú až také nároky na energiu, alebo na rôzne garáže, prípadne sklady, kde nie je elektrická prípojka, alebo na také nejaké menšie aplikácie. Určite o tejto malej fotovoltike budem točiť aj viac videí, aj také rôzne testy, čo všetko to utiahne, čo všetko na to plánujem zapojiť a potom aj ekonomickú stránku, koľko to stojí a mnoho ďalšieho, tak ak ťa zaujíma, čo vymyslím s touto 12V fotovoltikou, nezabudni mi hodiť odber. Ďakujem za pozretie videa až sem a prajem pekný zvyšok dňa. Ahojte.